Prajem vám pekný deň, ja vás vítam u môjho nového videa. V dnešnom videu by som vám dala rada tipy na knihy, ktoré môžete zakúpiť svojim blízkym na blížiace sa Vianoce. Knihy som rozdelila do 4 kategórií, takže verím, že každý z vás si príde na svoje a nájde tú ideálnu knihu pre svojho blízkeho. Ako prvú kategóriu by som rada spomenula knihy, ktoré sú hlavne určené ženám a sú to viac menej romantické knihy. Začneme mojou obľúbenou autorkou Julie Kaplan. Julie Kaplan, ako som spomínala, píše teda romantické knihy, ktorých séria sa nazýva Romantické úteky. Romantické úteky z toho dôvodu, že hlavné postavy v jej knihách utekajú pred svojim osudom, zvyčajne do inej krajiny a v nej teda nájdu svoju lásku. Knihy sú viac menej predvídateľné, ale čo sa mi na nich hlavne páči je to, že každá kniha od Julie je v inej krajine a tak sa dozviete o rôznych krajinách, prioritne v Európe, zaujímavosti ako napríklad zvyky, tradície alebo viac o jedlách typických pre danú krajinu. Takže ja by som týmto knihám dala aj názov Romantické cestopisy. Ak už vaše známe majú tieto knižky od Julie Kaplan, tak Julie Kaplan píše aj pod menom Julie Wake, takže aj od nej si môžete zakúpiť knižky. Ak by ste chceli kúpiť knihy, ktorých dej sa odohráva v zime alebo počas Vianoc, tak by som určite odporúčala Hotelik na Islande, Chatu v Švajčiarsku alebo Hrad v Škótsku. Ako ďalšiu autorku vám chcem spomenúť Lucindu Riley, ktorá je obľúbená autorka mojej maminy. Lucinda Riley napísala sériu kníh pod názvom 7 sestier. Je to príbeh bohatého muža, ktorý si adoptoval 7 dievčat a keď zomrel, nechal týmto dievčatám rôzne indície o tom, aby sa dozvedeli, z akej krajiny pochádzajú a hlavne z akej rodiny pochádzajú. Každá kniha je teda o inej sestre a táto séria je zakončená príbehom a teda pohľadom na život práve spomínaného muža, ich otca. Ja som ešte knihy od Lucindy Riley nečítala, ale moja mamina ich prečítala veľmi rýchlo, takže za ňu teda veľké odporúčanie. A ak náhodou vaše známe už teda knižky od tejto autorky čítali, tak Lucinda Riley nepíše iba o 7 sestrach, ale má napríklad aj novú knihu s názvom Anielský strom. Ako ďalšie vám chcem spomenúť 2 slovenské autorky a tieto knižky chcem kúpiť mojej mamine. Prvou knihou je kniha s názvom Kde si sa vydala, tam si mlieko pýtaj. Je to takisto knižka od slovenskej autorky, ktorej príbeh je naprieč rôznymi generáciami a rozberá tam naozaj rôzne vzťahy v rodinách a myslím si, že každého chytí za srdce, pretože zatiaľ, čo som čítala teda recenzie, tak naozaj si ľudia aj pri tej knižke trošku poplakali a si zaspomínali, takže určite veľké odporúčanie práve na túto knihu, Kde si sa vydala, tam si mlieko pýtaj. Obľúbenou autorkou mojej maminy je aj Katarína Gillerová, takže ak majú vaše maminy alebo staré mamy rady knihy napríklad od Vasilkovej, Rosamundy Pilcherovej, Steelovej a takýto podobný štýl, tak určite odporúčam Katarínu Gillerovú. Katarína Gillerová má tiež novú knižku a tá sa volá Pre šťastie. Ďalším typom na knižku je Nájomná vrahyňa na materskej a Nájomná vrahyňa na love. Podrobnejšiu recenziu na tieto 2 knihy nájdete aj na mojom profile, takže určite si to pozrite, ale teda skrátke vám aspoň porozprávam. Je to viac menej taký detektívny príbeh, trošku taký aj vymyslený. Je to príbeh o spisovateľke, ktorá teda je rozvedená, má 2 malé deti a dostane veľmi zaujímavú ponuku, ktorá sa neodmieta. Ak hľadáte knihy, ktoré sa točia okolo Vianoc, tak by som vám určite odporúčila knižku od Sarah Morgan s názvom Vianoce vo Vermonte. A ako ďalšie 2 knižky teda od autorky Jenny Colgan a to je Vianočné knihkupectvo a Zasnežené knihkupectvo. Tento rok som na Slovensku stala obľúbenou autorkou Colleen Hoover, ktorej kniha bola sfilmovaná, takže ja vám určite odporúčam 2 knihy a to Končí sa to nami a Začína sa to nami. Autorka má ale aj ďalšie knižky, skôr také thrillery, takže jednoznačne vám odporúčam pozrieť sa aj na jej tvorbu. Mám tu pre vás tip aj na knižku, ktorej názov vám bude možno známy z Netflixu, pretože to je seriál a to je Priateľky z Far Lane. Je to veľmi krásny príbeh priateľstva, 2 teda kamarátov, ktoré sa poznajú od školy a príbeh sa teda tiahne až počas 30 rokov, kedy sa ich vzťah vyvíja, ale stále majú k sebe blízko. Jedna z nich je taká karieristka, ktorá pracuje teda pre televíziu a tam pracuje ako moderátorka a druhá je skôr tak rodine založená, má aj rodinu a naozaj stále majú veľmi pekný vzťah medzi sebou. Takže tak ako vám odporúčam pozrieť si seriál, tak určite vám odporúčam teda zakúpiť si aj knižku. Prvú kategóriu by som teda ukončila a poďme sa pozrieť teda na druhú kategóriu a to na kategóriu detektívky, krimi, thrillery, psychotrillery.
Táto kategória je mojou obľúbenou kategóriou, takže ako prvého by som vám rada spomenula slovenského autora Dominika Dána, ktorý 6. decembra vydáva svoju 39. knihu pod názvom Vianočná nádielka. Ako ďalšiu by som vám rada spomenula autorku Fridu McFadden, ktorá je môjim objavom roka 2024 a to sú hlavne jej knihy pod názvom Pomocníčka. Pomocníčka je psychotriller, je to o Milly, ktorá teda pracuje ako upratovačka, ako pomocníčka v domácnosti a tento príbeh vás chytí za srdce a budete sa ho tak trošku aj báť, ale kniha sa číta sama. Je to veľmi, veľmi dobrý príbeh a určite vám odporúčam práve prečítať si jej knižky. Mojím ďalším obľúbeným autorom je jednoznačne Robert Brindza, ktorý teda píše takisto thrillery. Má také dve série s vyšetrovateľkou Erikou Foster a tá druhá séria je s Kate Marshall. Ja teda čítam hlavne Eriku Foster a sú to úplne úžasné knižky, ktoré vám jednoznačne odporúčam. Erika Foster je teda šéf inšpektorka, vyšetruje zaujímavé prípady práve v Londýne a teda celkovo v Anglicku. Sú úplne úžasné, knihy na seba úplne až tak nenadväzujú, takže môžete začať ktorokoľvek, ale podľa mňa je lepšie teda začať tou prvou, pretože postupne sa v podstate tak trošku viac dozvedáme aj o tejto vyšetrovateľke, ktorá je pôvodom zo Slovenska. A ja vám už teraz len tak v rýchlosti spomeniem rovnako mojich obľúbených autorov. Ako prvý by som rada spomenula manželský pár, ktorí teda vystupujú a píšu pod názvom Lars Kepler. Lars Kepler sú teda knihy o vyšetrovateľovi Jónovi Linovi. Sú to severské krimi, takže sú také trošku náročnejšie na čítanie z toho pohľadu, že sa niekedy budete chytať za hlavu z toho, čo všetko dokážu títo dvaja napísať, pretože tie príbehy sú naozaj strašidelné, takže určite vám ich odporúčam. Sú to fakt perfektné príbehy a Lars Kepler sú teda moji dvaja jednoznačne najobľúbenejší autory. Myslím si, že vám nemusím predstavovať autorku J.K. Rowling, ktorá teda napísala Harryho Pottera, ale táto autorka píše aj pod pseudonymom Robert Galbraith, ktorý teda píše o detektívnych príbehoch Cormorana Strajka. Takže jednoznačne vám odporúčam aj tieto knižky, ktoré sú viac ako 500 stránové, dokonca myslím, že posledný 7. diel preložený do slovenčiny má viac ako 1000 strán. Takže určite vám to odporúčam, knihy sú teda na štýl Agaty Christie, detektívne, ale viac menej tak podané takým moderným štýlom a opisujú teda detektívne príbehy v Anglicku. A ďalší obľúbení autori z tejto kategórie sú jednoznačne Sebastian Fitzek, Chris Carter, potom ja si trošku tak brúsim zúbky aj na Lisu Regan. No ako poslednú by som vám spomenula autorku, ktorú by som si tiež rada prečítala a to je autorka Yrsa a jej priezvisko vám sem napíšem, lebo ho neviem prečítať, vôbec si ho nepamätám, ale teda nedávno jej vyšli dve knižky z prostredia Islandu, takže určite odporúčam, pretože ja si ju teda určite zakúpim, ako nedostanem na Vianoce. Ďalšou poradí teda treťou kategóriou je kategória biografie a autobiografie a ja by som teda rada spomenula knihy, ktoré som nedávno čítala. Prvou by som určite začala teda Dianou, princezná Diana, teda určite je to srdcová princezná všetkých Angličanov, ale myslím si, že aj ľudí na celom svete a jej beletrizovaná biografia naozaj stojí za prečítanie. Potom by som vám ďalej určite spomenula Máriu Curie Sklodovsku, Máriu Montessori a Tomáša Baťu. Ja som nedávno čítala aj zaujímavú autobiografiu od herca Toma Feltona Spoza čarovného prútika, takže túto knižku jednoznačne odporúčam všetkým milovníkom Harryho Pottera. Tom Felton teda hlavne opisuje svoj život, ale samozrejme do jeho života patrí aj Harry Potter, takže vám popíše natáčanie tohto neskutočne výborného filmu Harry Potter. Ale samozrejme teda spomenie tam aj svoj zaujímavý život. Takže určite odporúčam prečítať si túto knižku a možno zmeníte pohľad na Draka Malfoja. Knihy z poslednej kategórie by som rada odporúčila budúcim rodičom, starým rodičom, ujom, tetám a tak podobne. Moje 3 najväčšie srdcovky z tejto kategórie sú jednoznačne knihy 5 jazykov lásky pre deti, alebo teda aj 5 jazykov lásky. A to z toho dôvodu, že každý z nás má iný spôsob a iný jazyk lásky, ktorým vyjadruje lásku a takisto je zaujímavé sa na to pozrieť z pohľadu detí, ako oni prejavujú lásku a akú lásku teda žiadajú od vás. Jednoznačne perfektné čítanie a ako som spomenula aj 5 jazykov lásky, tak to je vlastne určené pre všetkých, ktorí teda majú rôzne vzťahy, či už napríklad vzťahy s kamarátmi alebo vzťahy manželské a tak podobne a chcete pochopiť, akým jazykom lásky sa vyjadruje váš partner, pretože môže sa stať, že ten jazyk máte tak trošku iný, možno ako váš partner.
Posledné dve knihy, ktoré vám chcem spomenúť, sú dve knižky s názvami Detský mozog vysvetlený rodičom a toto mali čítať naši rodičia. Ak sa zaujímate o túto tématiku, tak trošku inak vychovávať deti, možno ako vychovávala predchádzajúca generácia, obidve knižky vám určite odporúčam, pretože sú veľkým zamyslením aj pre nás dospelých. Aby sme sa tak trošku nad sebou zamysleli a možno začali vychovávať deti inak. Mám pre vás pripravené ešte jedno video a to bude teda s tipmi na knižky pre deti. Jedno video to už ale mám pre deti od narodenia do takých 2 rokov, takže potom si dáme tipy na knižky pre deti od 2 do približne 5 rokov. To je z dnešného videa už naozaj všetko. Ak ste si náhodou nejakú knižku z týchto spomínaných nevybrali, tak určite stavte na takú zaručenú klasiku a to je darčeková poukážka v knihkupectve. A ja by som ešte odporúčala, po prípade, ak aj knižku kúpite, odložte si radšej pokloničný blok, ak by sa náhodou stalo, že obdarovaný už takú knihu má. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak vás moje tipy zaujali, tak ma môžete nájsť aj na Instagrame, kde som ako predčítačka, takže tam si takisto môžete pozrieť aj ďalšie tipy na knižky. Prajem vám ešte krásny deň a ahojte.